Čaute, vítajte pri videu. V dnešnom videu budeme zabíjať Heredura. Je to ľahký super, to viem. Ale možno pôjdeme aj na Arachnu, alebo na Bera. Neviem. Takže vidíme sa pri zabití Heredura. Sme tu pri Heredurovi, takže tu jak on prvý útočí, ale on sa smeje, ale po smiechu býva plač, takže bude mŕtvy. A nič nám asi nepadne, lebo to je nič, akože toto očakával by som unikát, ale neobyčajné. Aké šťastie. A čo mi dáva? Nič mi dáva poriadne, nie to ani od mojho levu. Takže môžeme ísť ešte na Bera, takže sa vidíme pri Berovi. No, sme tu pri Berovi, takže zabijeme. Počkajte, neviem. Teraz som si všimol, no nevadí. Takže ideme zabiť Bera. V minulom videu som tak spojetal 2 na 3, lebo som hovoril, že na toho Arachna, alebo ako to bolo, a potom tak, že každý sa smial, že kamaráti, a že toto nemohli to ani pozerať, no nepozerali celé, lebo ako nepozerali proste, ale ako like dali. Ale nepozerajú ma len kamaráti, ale dá to iný, ale neviem kto. Takže dúfam, že ste to vy, čo ma teraz pozeráte, koho nepoznám. Takže vidíme sa pri zabití Arachne. Sme pri Arachne, takže zabijeme ju a môžeme toto video ukončiť, lebo ako sme dnes nehrali event, ale chcem vám ešte niečo o tom evente povedať. Event nebudem natáčať, lebo jednú časť som dal, ale bola to nudná, viem, ale ja ako hrajem mimo natáčania. Potom vám ukážem, jak ju zabijem, že hrajem event. Že už mám ako viacej, koľko sme minule zrobili. Minule sme zrobili len tak 100 a to nebolo dosť veľa. Takže ja to zrobím, lebo je to rýchlejšie, lebo kým natočím video, spravím ho, zostrihám a tak, ma to zberie pol hodinu. Takže nebudem to tak robiť, lebo nepôjde to tak rýchlo, ako ja si prajem. Takže zase sme odbočili, nevadí. Neobyčajný, toto je nič. Takže ideme do mesta a vám ukážem z eventu, alebo aj teraz vám ukážem, no v meste vám ukážem, že koľko mám z eventu. Vidíte, nie je toho veľa, je to málo, robím to 3 dní, 4, neviem, ale mojou úlohou mimo natáčania by bolo aspoň toto, alebo toto. Neviem, mám na to 5 dní a 20 hodín, takže neviem, že či to ja stihnem. Ako potade mi stačí brúsený kameň, stačí mi aj tento kameň. A je to dosť. Ako draka, ešte by som, zrobil by som aj ten, alebo ešte nemám ani majstrovstvo, takže bude to na nič. Takže môžeme ukončiť toto video.
Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď hej, zanechajte odber, like a koment. Takže čaute, moji diváci. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute, čaute, čaute.